Ideme si postaviť tým okolo hráča, ktorého odhlasovali členovia na YouTube komunite a je to tento tu Dar Vizi, vylepšená level up karta s pevíčkovými skillmi a weak foot, super staty, poďme na to. Hľadaš nejakú stránku s kvalitným futbalovým oblečením, prípadne kopačkami a doplnkami? Tak v tom prípade určite navštív stránku ergol.com, nájdeš tam veľa vecí svojho obľúbeného klubu a iné doplnky ako kopačky, lopty, všetko možné. Uči si prezvi stránku, niečo si vyber a pri objednávke zadaj kód FUZI pre 10% zľavu z tvojej celej objednávky. V stávaní tímu nám samozrejme bude pomáhať toto tu koleso, takže asi môžeme rovno začať. Čiže klasicky ideme roztočiť koleso a ideme vyplniť postupne tým celý tím. Čiže let's go, poďme na to, prvá pozícia, neviem ktorá, uvidíme podľa toho, čo sa nám tam ukáže a ideme zobrať la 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 la. Ak neviete, čo mám na mysli, tak si pozrite toto. No a samozrejme sa bavím o tomto Megalisterovi, takže dal som to tam ako takú špeciálnu možnosť, keďže je z Liverpoolu a prvý spin a hneď ho vytočíme. Takže Megalister prestúpená, táto moments karta je tam. No a my môžeme točiť ďalej, takže lalalala už sme využili. Čo bude tento raz tu? Ikona? OK. Ikona, čiže hociaká ikona. Mne nedávno padol tento tu Totti Icon Beckham, ktorý stojí stále nejak 1,2 mega, takže ho vyskúšam, dám mu pokus, keď môžeme využiť hociakú ikonu a dám ho asi zatiaľ na SZ-ko. No a my pokračujeme rovno ďalej, takže zatiaľ dobrý začiatok, chemistry tam bude v poriadku, myslím si, takže poďme sa pozrieť ďalej, čo budeme musieť zobrať. Aktuálny spoluhráč, takže ho zase ďalší Liverpool hráč. Dám tam červeného Robertsona, nech máme aj nejakú tú chemistry poriešenú samozrejme plus obranu. Už máme záložu dobrú, útok máme OK, tak dal som teraz niekoho do obrany. No a poďme sa pozrieť, čo to bude ďalej. Zatiaľ sa nám ten tým veľmi pekne rysuje, myslím si, že to vyzerá sľubne. Poďme sa pozrieť ďalej, to bude... Tak ale toto už je, to už stačí, hej chlapci. Dobre, ja to removnem, OK, rovnaký klub, posledný krát. A asi si poistím brankára týmto tu Team of the Season Alissonom, nech brankára máme naisto super. OK, dobre, dal som už preč ten rovnaký klub, lebo to je fakt riadna halu, že sme to vytočili znovu, takže dobre, teraz už tam nebude. Poďme sa pozrieť, chemistry máme fakt dosť dobrú. Rovnaká národnosť? Čo ti šibe? Fú, koho tam dám ale z Urugvaja? Dostal som veľmi dobrý nápad a to nám bude zase dobre linkovať. Edinson Cavani, prémiová karta, automaticky na 3 chemistry, paradička. No a tým pádom točíme ďalej, fakt ako zatiaľ veľmi dobre je na nás dneska koleso, ako úplne easy nám to robí. A budeme musieť teraz zobrať objektív hráča. A viete čo, ja zoberiem tohto tú koronu, lebo tie level up karty sú v podstate objektív hráči. Ja ho tam hodím, bude z La Ligy a ideme skúsiť robiť nejaký prem a La Liga hybrid, ideálne. No a tým pádom, poďme točiť ďalej, ešte 4 pozície nám zostávajú, dosť rýchlo sme postavili tento tím a ideme ho dostávať ktokoľvek? Ktokoľvek, doslova kamo, dneska nám to robí hrozne ľahké. No a chcelo by to asi vyriešiť ešte trošku obranu plus nejakoho z La Ligy, ideálne na chemistry by to chcelo, takže to vyrieším týmto tu Shapeshifters Gavi. A tým pádom ďalej, fakt ako zatiaľ absolútna paráda, vyzerá to na veľmi dobrý tím. Čo tu budeme mať? Zase rovnaká národnosť alebo ikona? Kde to prejde? Je to veľmi tesne ikona. A vieš čo, zoberieme tam Totti Ronaldinho na ľavého záložníka, no a teraz už len stoperov, snad nám to neposere. Snad nie. No a poďme na to, posledné dva výbery, fakt, ak budeme mať stoperov super, tak ty kokos, akože absolútna topka. Bronzák to nebude, kamo, aktuálny spoluhráč, fú, ja som dal vtedy preč aktuálny klub, super, OK, vieš čo? Aktuálny spoluhráč znamená, že to môže byť aj z nároďaku, takže hodím tam niekoho z nároďaku, nie je zase Liverpool. No a z Urugvaju, kto tu je? Samozrejme, že Ronald Araujo, takže ten nám tu pekne sadne, parádička. No a posledný stoper bude musieť byť kto? Kamo, ak to nebude bronzák, tak ty vole, akože absolútna topka. Prosím, nie, stoj, let's go, zostalo to, o môj bože. Každopádne objektív hráč, hej, na stopera. Mitro Vič bol objektív, Genduzi bol objektív, ale nelinkoval by, Kalulu bol objektív, Pačo by išiel tam dať, takže mám tu na výber celkom toho dosť. Tak vieš čo, ja som ešte nehral s týmto Pačom, napríklad, dáme ho tam, je to premium karta, takže linkovať bude, no a tým pádom sme postavili tým z 33 chemistry, kámo, absolútne neuveriteľné. Fakt, doslova, tento tým nemá žiadnu nejakú výraznú slabinu, je to veľmi solidný tímec a teraz si už ideme vygenerovať náhodne iba náhradníkov troch. Čiže najprv strana, z ktorej budeme čerpať a to je 5, piata strana vyzerá takto, no a od 1 do 10 bude to číslo 9, čo znamená, že tu musíme hodiť Georgia Besta Food Birthday. Ďalší náhradník bude číslo 19, strana 17, 18 a 19 strana vyzerá stále celkom dobre, je tam Lobotka. Čiže berieme číslo 8, čo je tento tu Malen, jeho nevylepšená verzia, OK, aspoň dačo do útoku. No a posledný náhradník bude so strany 7 a strana 7 vyzerá takto, dosť dobre. Budeme musieť zobrať číslo 8 znovu, čo je v tomto prípade tento tu Lisandro Martinez na pravom krídle. A ja som teraz zistil, že som retardovaný a číslo 8 není toto, ale toto. A ja som asi zobral Besta
tak idem to napraviť. Sorry, lebo Best je samozrejme číslo 9, Militao je číslo 8, čiže toto by som mal zobrať, ak sa nemýlim. Takže myslím, že dúfam, že som to teraz urobil správne. Dúfam. Ak nie, tak sorry. Je to aj tak lavička, takže není to katastrofa. Nuž, toto je náš dokončený tímec a v hre bude náš tím vyzerať takto. Poďme s tým rovno do FUT Champions. No a v prvom zápase stretneme Gold Diasha s Militaom. Zvyšok týmu je v pohode, ale tá obrana? Dobre, tak Darvizi si ide po nich. Poďme no tak. Darwin Núñez, poď skús tu urobiť nejaké točenice. Darwin Núñez, ty kokos, keby tam toto padlo. Poďme. Darwin Núñez, pekne. Prejde tu všetkých. Darwin Núñez, otlačí si obrancu. Darwin Núñez, je tam hneď prvý gól v 9. minúte. Od koho iného ako Darvizi. Pozor každopádne na Rudigera, ktorý je tu. Oh, jaká finesse shota, wow. 1-1. Poďme, Edinson Cavani. Má tam nabiehajúceho Darwina Núñeza a poď, Darwin Núñez. Let's go, vyskúšame power shotu. Boom! A Ederson vyrazil. Pozor na Rudigera, ktorý je tu za obranou. Rudiger. Dobre, Alisson musel vyraziť. Megalister môže sa tu rozbehnúť. Poď. Dávaj. Máš tam aj Ronaldinha. Máš tam aj Cavaniho nabiehajúceho, Edinson Cavani. Prihrávka teraz na Koronu. Korona, robíme zase kávačku. Prihrávka na Núñez za Darwin Núñez. Spracovanie, zakončenie, mimo, ježiš. Tá hra je až moc realistická, Núñez minul tutovku. Aké to prekvapenie. Darwin Núñez, prihrávka na Cavaniho. Máme tam Diňa, Ronaldinho sa nebude milý pred bránou, že nie? Diňo, nie, on to ešte dokázal nejako stečovať, vyraziť. Poďme, Ronaldinho, dávaj, let's go, uteč tu. Pozri sa, úplne voľné je to tu všetko. Celé je to tu úplne voľné. Dostaneme to na Núñeza. Darwin Núñez, druhý pokus. Boom. Toto je to, čo chcem vidieť od Darvíziho. Darwin Núñez rozbehne sa tu. Pekne tu prejde cez obranu. Darwin Núñez úplne voľné to tu má. A boom, zase brvno. Ježiš, Núñez, no tak prosím. Joj, nemíňaj ty tutovky. Beckham dostane to na Núñeza a poď Núñez. Poď, let's go. Núñez. Kámo, ja ti hovorím, že tá hra je až moc realistická. To čo bolo za zlú strelu? Pozor na Joseluho, bacha naňho, prechádza tu cez všetku obranu, ešte je tu Rafael Leao a čo to vidím pre boha, Alissona Núñez normálne podvodníci, ako viem, že Núñez dal 2 góly, ale brácho, let's go, Darvizi, poď, prejdi tú obranu, let's go, je tam, konečne, pekná strela a má svoj hat-trick, ale mohol mať popravde aj 5 gólov. Pozor, Joselu sa tu uvoľňuje, Joselu, pekne si to urobil a zase dáva gól na 3-3, Beckham, dostane to na Cavaniho, dáme to ešte na túto Robertsona, Robertson, prihrávka na Koronu, Korona, zakončenie, mimo úplne pre boha, ideme dopredu, no tak, Darwin Núñez, pekný bol drag back, ešte poď, odrazí sa mu to na Ronaldinha, Ronaldinho, prosím, Ronaldinho, 4-3, snáď už víťazný gól. Ronaldinho to tam šupol nádherne. Poďme prestriedať aspoň na posledné minúty. Korona nič moc, takže tam hodím Malena. Götzeho dám na krídlo, Diňa presuniem do stredu a poďme to už iba dohrať v kľude. Poďme, no tak je tu Malen, náš super sub. Kamo, čo sú to za strely dneska naše? Ideme no tak, Darvizi, nádherne, Darvizi! Tak sa mi to páči, takto sa ukončujú, rozhodujú zápasy. Pozor, ešte jeden gól môže predsa len šupnúť. OK, tak znížil na 5-4. Každopádne nebol to úplne najľahší zápas, možno to bol nejaký Road to Glory účet, lebo tú obranu Gold som nepochopil, proste Gold D až v júli, zaujímavé. No a v druhom zápase nás stretne tento tím. OK, pekný tímec celkom. Ronaldinho, riadne točenice. Ronaldinho, prihrávka na Núñeza. Núñez, zakončenie, gól! Toto sú tie strely, ktoré chcem vidieť. Nádhera. Darvizi. Nabližšiu týč. Ó, Van der sa tento raz pokryl. Ideme, Megalister. Na Sona. Ešte pozor na odraz. Na odraz, Ježiši Kriste, fu. Bolo zaujímavé. Pozor na tento... Ty vole, priamy kop, Ježiši Kriste. Fú, tak to bolo tesné. Poďme, Darwin Núñez krásne to urobil a dostal to aj na Ronaldinha. Ronaldinho, no tak, prelobuj brankára, prelobuj, snad to tam padne, aj keď to bol červený. 3-0, vyzerá, že možno budeme mať rage quit. Presne tak, poďme ešte minimálne jeden zápas. No, čiže, tuto máme... Zaujímavý tým. Poďme, Darwin Núñez, let's go, Darwin Núñez, skúsme to nacentrovať na Koronu a Korona, bum, 1-0, Korona, Darwin Núñez, Edinson Cavani, Ronaldinho, Stegen si pekne zachytal, Edinson Cavani, Korona, na Cavaniho a Cavani, je to gól, aj keď to bol červený timed. Je tu opäť Darwin Núñez za obranou, Darwin Núñez môže vystreliť a aj skóruje. Poď sa na tieto kombinácie, Diňo to zakončí na 4-0 a to vyzerá, že bude finito aj pre neho. Presne tak, poďme fakt posledný zápas. No a v poslednom zápase tu máme
vyzerá, že trošku schopnejší tým ako ten posledný. Wow, 98 Gorecka, 96 Werner vylepšený. Poďme, Darwin Núñez, let's go. Darwin Núñez, zasekávačka, prejde krásne. Ďalší gól pre Núñeza. Pozor na Karima Benzemu každopádne. Alisson konečne podržal poriadne. Poď, Darwin Núñez, let's go. Darwin Núñez. Stále pokračuje Darwin Núñez, stále pokračuje, pozri sa na to, jak tu prešiel, aj zakončil a vyhrávame už 2-0. Beckham vyboval loptu a poď, David Beckham, David Beckham, dávaj on gólik. Pozor na Karima Benzemu, snížil na 3-1, pekný gól celkom. Poď Ronaldinho, dávaj to tam, Ronaldinho, 4-1, tesne pred polčasom. Pozor na Bruna Fernandeša, dostane to tuto do stredu na Krosa a 2-4. Poďme dopredu, no tak Cavani, späť na Núñeza a Núñez na bližšiu tyč. To bolo pekné zakončenie. Pozor teraz na Rahima Sterlinga, ktorý ešte môže zase znížiť skóre. Rahim Sterling, 3-5. Poďme prihrávka dopredu, Korona, Cavani a Ronaldinho. To nebol gól, hej. Edinson Cavani, center, kde máme jedného z obrancov a je to tam, pačo, 6-3. Karim Benzema môže znížiť skóre a dáva brvno, preč s tým, pohoda pod kontrolou. Timo Werner v poslednej sekunde zápasu v podstate dáva ešte na 4-6. No a zápas končí 6-4, Darvizi bol snaď man of the match v každom zápase, no a 4 zápasy, 4 výhry. Čiže očividne sa nám dosť pošťastilo s týmom, Darvizi 4 zápasy, 9 gólov, 3 asistencie vo Fučems. Napíšte mi do komentárov, okolo koho mám postaviť tým na budúce a ty si choď pozrieť zatiaľ toto tu videjko, ktoré ti YouTube odporúčalo. Určite sem šupni like, daj sem odber, zapni skvelci prijasnou kontentu, ja sa s mojou ľúčim a čaves.